Jedna múdrosť perského ľudu vraví: kto nič nevie a nevie, že nič nevie, je dieťa, učte ho. Kto nič nevie a vie, že nič nevie, je leňoch, stráňte sa ho. Kto niečo vie a nevie, že to vie, je spáč, zobuďte ho. Kto niečo vie a vie, že to vie, je mudrc, nasledujte ho. Práve na 1. apríla sa rozhodla koordinátorka doktorka Marta Kluvancová, zástupkyňa riaditeľa Strednej priemyselnej školy stavebnej v Hurbanove, zvolať ustanovujúce zasadnutie klubu moderných učiteľov. Našťastie to nikto nepovažoval za 1. aprílový žart. Na jeho otvorení sa okrem zaregistrovaných členov zúčastnili zástupcovia Spoločného školského úradu v Hurbanove a učiteľov prišla podporiť aj primátorka mesta Hurbanovo doktorka Margita Zemková, ktorá privítala iniciatívu založiť klub moderných učiteľov a ocenila jeho význam, ale najmä prácu a snahu učiteľov o pretvorenie tradičnej školy na modernú. Členmi klubu sa stali učitelia zo základných škôl, strednej odbornej školy a stredného odborného učilišťa s vyučovacím jazykom slovenským aj maďarským z Hurbanova, ale aj z okolitých obcí. Založenie klubu ocenil aj inžinier Ladislav Kimle, riaditeľ školy, ktorý dal hurbanovskému klubu domovskú základňu na svojej škole. Po krátkom slávnostnom úvode a oficialitách sa pokračovalo pracovne. Prebrala sa metodika klubu, nasledovalo zoznamovanie sa a burza nápadov k aktivitám klubu. V živej diskusii všetci prítomní vyjadrili svoje očakávania. Mladý učiteľ František Bachorec predviedol príklad vyučovacej hodiny s informačno-komunikačnými technológiami v odbornom predmete staviteľstvo v triede s vyučovacím jazykom maďarským a inžinier Peter Mačanský ukázal niečo praktické a užitočné pri práci s virtuálnym CD. A aj keď už to bolo niektorým členom nášho klubu známe, bolo to podnetné. Na záver ako inšpiráciu si členovia pozreli video Maťky Chalachánovej o dopravnej výchove a video z blogu Romana Baranoviča o Happy 2A a rozdávaní notebookov v Trstenej. Stretnutie sa predĺžilo aj vďaka výbornej a neformálnej atmosfére. Samostatná práca na rôznych úlohách, využívanie poznatkov z viacerých predmetov, vyhľadávanie a práca s informáciami, partnerský vzťah s učiteľom, také sú charakteristiky projektového vyučovania, ktoré využíva stále viac učiteľov. A bez moderných informačno-komunikačných technológií to dnes veru nejde. Je chválihodné, že aj naši učitelia kráčajú s dobou, neustále sa vzdelávajú a idú stále o jeden krok pred svojimi žiakmi. Spestrujú im vyučovacie hodiny, podávajú nové vedomosti inou, modernou a pritom zábavnou formou. Zaželajme im teda mnoho vnímavých žiakov, veľa nových moderných prístrojov, aby moderní učitelia mohli spokojne povedať, že aj naša škola je moderná.